Priestorok gymnázia Pavla Horova neutíchol ruch ani počas letných prázdnin. V predošlých týždňoch osadili stavbári viac ako 200 nových okien, čo by malo priniesť úsporu v spotrebe tepla. Škola má však v pláne aj ďalšie investičné akcie. Výmena okien už bola jednoducho nevyhnutná. Tie okná boli pôvodné z 32. roku, niekedy v 92. 94. roku. Sme vymenili zhruba 20 okien, ktoré už boli v havarijnom stave, takže sme to trošku teda zachránili, ale v každom prípade, ak má niečo 80 rokov. A to bolo drevo samozrejme, čo bolo veľmi kvalitné svojho času, ale už bol čas, aby sme to dali do inej, teda kvalitatívnej podoby. Dodávateľom prác je michalovská firma Skorp. S ich realizáciou začala hneď v úvode prázdnin. Nové okná stavbári osadili hlavne v školských triedách, teda predovšetkým v čelnej a bočnej časti školskej budovy. Za niekoľko týždňov osadili celkové 231 okien. V týchto dňoch finišujú s prácami. Škola na ne získala peniaze z Ministerstva životného prostredia. Do vedna si vyžiadajú 109 000 eur. 5% z rozpočtového nákladu zaplatí Košický samosprávny kraj, ktorý je zriadovateľom školy. Spomínaná suma však nepostačí na výmenu všetkých okien. V rozsiahlej školskej budove totiž ešte zostalo 150 starších okien. Škola v súčasnosti hľadá možnosti financovania ich výmeny. Pomocnú ruku by však v tomto smere chcel podať aj zriadovateľ. Sme v jednaní a máme prísľub, že nám náš zriadovateľ, teda vyšší územný celok, pomôže a že tento teda prvotný vstup doplní a dokonca sú už aj ďalšie etapy, izolácia strechy a fasáda. Termín opravy strechy a obnovy fasády zatiaľ nie je známy. Bude závisieť od ekonomických možností vyššieho územného celku, ktorý by tieto práce mal kompletne financovať.